Ľudia, čaute u nového videa. Máme tu tento telefon, proste starý telefon, ktorý nejde zničiť. Hej, lebo že na sociálnych sieťach, že nejde zničiť. No dneska to ideme vyskúšať. Hej, a je skôr smrteľný. Kým sa nám to podarí, bude dávno o 6:30. To nejde zlomiť. To je proste najstarší dobrý mobil, ktorý... Tu fakt nie je. Ani ovok steny. Umíš to už. No, presne takto som ja urobil. Ľudia, pozrite, ja to ulomím. Totálne na sračky a... Hej, to vlastne je také. Trošičku pobucháme s tým. Hej, len táto pravda, niečo ostro potrebujeme ako tie hodiny. Kapete, to nejde rozbiť. A toto je práve a ľudia a toto furt niekedy robíme. Toto niekedy robíme. Keď sa nám niečo nepodarí. No, tak ale to... Nie je tam ani prasklená, to proste nesmrteľný mobil. Tak chod na bok. Ľudia, toto v žiadnom prípade neskúšajte, môže vás to zabiť a ideme vyskúšať toto. Nejde. Počkaj, ja to viem. No umri. No nie. Chápeš to nič. Nič s tým není. Najhorší mobil, alebo keby sme s tým zapaľovačom prepalili toto sklo. No tak čau, koniec videa. Nie. Máme farbičku. Mobil sa nezombil, ale farbička. Normálne sa farbička si zo mňa ja šprdal. Ja som do toho mátila John Cena a nič s tým. To čo je za sračkovina? Penišky. No. Skúsme. Skúsme to s týmto. Rozbijeme DVDčko mašinky. A mašinka to vždycky zomne. Skúsme toto. Normálne mobil je ťažšie rozbiť, než som očakával. Skúsme toto. Si kokos. Čo ti dávaš, ako nejde rozbiť? Viete čo, ľudia? Nie, už nekončíme. Idem po nebezpečnú vec, je to naozaj. Idem
po nebezpečnú vec. Nie, ty tu zostaň. Ja vstanem tu radšej. Ja budem s vami. Poďte. To je taký, tak. To je nebezpečné, to je nerozbiteľné. Boris to donesol niečo. Nemáme nožek, takže som zobral pincetu. No tak teraz poď. Je s tým začo. Yes! A nič to. Už sa to ničí, pekne. Nice. Viete, za to dám toto. Rozbili sme nezničiteľný mobil. Chápete tomu? Chápete? Nezničiteľný Nokia OLED. A čo? To bolo fakt nezničiteľné. Nice. A ja rozbijem teraz. Pozývajte na mňa. Proste ide. Ja som tam robil. Mission's complete. Takže ľudia, čo vidíte na internete, je to fake. No, normálne, je to fakeové, proste rozbili sme to. Katia, to úplne rozbité to je. Ukáž. Dobre sme to rozbili. Čaute.